Čaute, zdravím vás Freezy u ďalšieho videa z Hexitu. Takže dneska som našiel jednu takú veľmi zaujímavú vec. Vyzerá to ako pyramída, poďme to preskúmať. Že asi tak, dokončil som vec. Je lepšia a vidíme aj cez ňu. To je dobrá správa. Takže asi tak. Takže ideme preskúmať tú pyramídu. To bolo... A je to... Hej, vlastne. Dobre. Týmto tu na smerom od vesnice to bolo. Tak, máme vchod do inej dimenzie, ale nepôjdeme tam, pretože vchod do inej dimenzie, neviem ako sa stále môžeme dostať potom. No už to vidíme na tej mapke. Vidíte tam tú pyramídu? Tam presne, tento smer. A tam ideme. Ja som išiel iba trošku preskúmavať a zrazu som videl nejakú pyramídku. Takže bola nejaký buk, tak som sa išiel k tomu pozrieť. A videl som pyramídu. Že máme pyramídu. Aj keď neviem, ja som ešte nikdy nenašiel v Hexite pyramídu. Že bude to zábavné aj pre mňa. Že asi tak. Je super. Ne to ne. No už sme skoro tu som trošku ťažil. To nemám u seba. Dobre. Diamanty. Tu máme silkáčný kop. Ventilátor. To vidíš. Tak. Teraz môžem vykopať. Tak. Už vidíte ju, časť tej pyramídy. Že poďme to preskúmať úplne, bo ja neviem vôbec, čo ma tam môže čakať. Aj s diamantami, však čo. Tu sú diamanty na každom kroku. Úplne jednoducho sa tu hľadajú diamanty. Tak. Tak. A keď zomrieme, čo už. No. Pozor, sú mimici. Dobre, už viem, čo to je. Opatrne, to je mimik. Hej, to je mimik. To je taká čudná čestka. Dúfam, že sa mi vybehne raz to, čo myslím. Minotaur. To nie je mimik. Thorns. Toto je mimik. Tu hore mi to ukazuje. To je plus. To je koniec. Tak. To je tiež koniec. To je mimik. To je tiež mimik. Mimik. Myslím, že... Tiež nie je mimik. Dajnová toto, Looting 3 Aqua Infinity. Ale ty si mimik. Jo. Tiež nie si mimik. To je trošku buglé. Čiže budeme mať veľa knížok. Paráda. Dobre? Tak. Jo, ty si mimik, krásne. Mimik, to je jasné už. To je všetko také vedie. Toto je určite mimik. Aj toto je mimik. Som už s týmto som nerátal. To poď. Au. Ja som vyral všetko. Tak to poď. Jaký boss mimik. Koľko je tých mimikov? Ty? Tiež mimik? Čo?
Čo, najeme sa. A čo tu mám čítať, ne? Mám dohlia životy. Si tiež mimik. Si mali niekto. Ty nie si mimik. Punch 2, Aqua Infinite ďalšia a Firestone 2. Pekne, konec. Level by nám trebalo. Ty si mimik. Lag. Tak. Home. Ja som vybral. To je život. Finish my problem. Ale no, bingo. Tak. Ty si čo? Ty si mimik. Au! Vyzerám to iné. Ty si tiež mimik. Ešte, že mi to tam hore ukazuje. Mimik. Aspoň vidíte, že z toho padajú úplne rôzne veci. Asi som zabudol ten boss spawner. Keď tak mi prepáčte. To nevadí. Tak, au. Jakú normálnu čestu. Ty si normálna čestka? Hoši Jasper. Shiny Balbo. Keď tak mi napíšte, na čo toto Shiny Balbo, bo neviem, vôbec. Čo to môže byť? Spečko. Prúbila 30-ku. Chcelo by to nájsť obsidian. Nie, to som Jakoba. Vypadne sme. Mimik. Ambo môj mimik. Blast Protection Meeting 1. Dobre, čiže vyhodila nepodstatné veci. Sedlo. Stringy nepodstatné. Problém, mimik. Boj, za prdeli mi je na mňa strieľať skeleton. Nechcem na toho bossa skeletona, lebo to skončí zle. Toto je silný mimik. Tu nie je nič. Ešte vyššie sa dá ísť. To je mimik. Treba to skúšať, lebo sa to trošku buguje. Čo ty? Tactical Diamond. Ty pozerajte. Áno? No. Omega si musíme preexplorovať. Raid of Arthropod, Spawner 2 a Looting 2. Čiže Looting jednotky, to je klej. Von, Looting 2. Raid of Arthropod 1 nám netreba. A Power 2 si vezmem. Preč, Stone, Ducty nám netreba. Ani Gunpowder nám netreba, samozrejme. Všelica? Ešte koľkokrát? To plastiny samozrejme netreba. Tak, Enderman! Good boy. A v každom prípade máme horu pieskovca. Asi som tam niečo spawne na toho bossa, ktorý tu mal byť.
To nevadí. Stávajú sa lepšie veci. Hore sme. To som nevybral. Našu fire aspect protect. Fire protection. Fire protection 2. Projekty protection to vyznáme. Blast protection, miesto toho vydaje projektil. Sandstone, to vezme. Ty vole. Ale mi dobre našiel. Ale to je jedno. V prípade, to bolo dobrý diel, je to? Taký bojovný. Viete čo, mám toho dať von, poďme von. Á, tu sa teleportovali tiež. Už zavri. Čurák. No zajímavé, je úplne tu hore. To nevadí. To sa portieme hore, samozrejme. Jasné. Poďme spať. Jak to, že port stále tu je? Všetci vyrodili sa furt natráčia. To je no. A máme cenné veci. Diamanty, looty, flighty, fire aspect. Ja som tým, čo sú teraz portiky. Píšte mi to prosím do komentov, lebo jeden moment. Skoro. Skúsim to letieť. To bude vôbec skočiť. Dobre, tak to. Jasne, tak. Vôbec, viedi pletnú. To nevadí. Ja niečo druhé nájsť. A potom keď daj. Vypadíte. Dáva záru. Ja by som pokračoval tam tým smerom, kde bola tá pyramída. Dal som nechať radšej dotočiť ten spawner. Ale dal som sa, že proste u toho spawnera niečo. Som sa bál, že na mne niečo vyletí. Takže mi to prepáčte, ne? Na ten luk. Oh my god. Nepadlo mi to. Nič. Ale sme sa vyprázdnili. Samozrejme chcem ísť týmto smerom. Dneska to je zatiaľ taký akčný diel. Tu nás sa ani značí cestu nemusíme. Nie k end portálu. Je tady kopa vecí. Neviem, jak sa teraz volá aj ten svet, ktorý tu je ešte taký jeden. Tu end, nether. Ešte jeden sa volá, teraz neviem presne. To bolo. Čo to volá? Že mi to prepáčte. Taký... Sú tu tí ličovia, kastovia veľký. A toto. Neviem, jak sa teraz volá. Necháme to teraz tak. Ideme prehľadávať. Tam dačo je. Môžu hrať? Poďme. Že vraj z teba sa dá urobiť uhlie. A ty ideš sebe. To je nejaký bounty walk. Jo. Dále to uvidíme, teraz to nechám tak. Z uhlia vypálíš ďalšie uhlie. To je epic. Radšej si sekerku nechám na nejaké iné veci. Ale ohľadom tohoto. Ideme dobre? Hej, ideme. Nechajte mi vymačku. No. Čiže máme tu väž, cobblestoneovú väž.
Ale takúto vec ani neprehľadávam. No, Iron Shovelky, lebo to je strašne zničená, vieš. Radšej poviem, asi sa mi zdá, že aj tu najde aká. Ulak, prosím. No, ešte že tak. Tam to odladilo. Ja zajímať, čo je to tu no. Aha, prečo? Ja spawnerom. Počujem blazov. Malé mrchy. Jednu to laguje, takže... Ja som chcel hrať. Ukľudni sa. Kompa. Ďalšia vesnica. Keď nám to nebude... Blaze. Vybrať si na tuhý boj do skeletona, vére! Tak nic. Aj dole. Počujem bych to zlečal, ne? Takhle jde. A jdeme se. Co si tu myslíš? Ty končí. Tak. A tak si myslím, že nás potřebuje ten boss. Ty vole. Žádné také. Je strašně těžký boj. Ty vole. Mi dal vybrat. Jdem. Pavuk. Mi dával vybrat. Stále máme moc výzda. Esencie by som bral radšej. Veľko držíš? Tu sú malé vrchy. Coba vidíš toho zombika? Oh my god, diamanty! Ty vole, tady dole. Zamierám. Oh my god, zamierám.
Mama, jedu na té mrtvi. To bylo těsné. Diamond block. Co to je vůbec? Tím druhý. 3 blaze rody. Diamond axina Porsche. Ještě jsem v tom přišel. Halo, chlapci. Jednej strany. No, to skady vyleží. Mrtvovi to je táta. To je oarmorený. Ukáčka. Já jsem stále vyleží. Ale 2 mrtví, já končím. Já to vidím, já končím. Mrtví, nechajte mě. Já utěkám. Vole, na další poison. To je další poison, už nedržím. Ty vole. Manka, my žijeme. Krokodil. Ty vole, to bylo dost. Ty čo? Poď na hona. Ne. No dobre, no pre dnešný diel by to bolo všetko. Bol taký fajný akčný. Keďže sme to ale nedokončili, takže nemôžeme povedať, že sme boli úspešní. Práve že naopak. Pretože dnešný diel je ukončený, takže čaute aj dovidenia. Čau.